Tak, dobrý deň dámy a pánové a máme tu novú sezónu v Rankede, ako si môžete všimnúť, lebo mám Gold 1 rovno kvôli tomu, že som skončil na Mythic jednotke. Takže je to veľmi dobré a my si dneska zahráme túto Hypercharge. Je tu nový Unleashed Hypercharge, ktorý je ešte na 4 dní, takže to určite zahrajte. Ja dávam play a dúfam, že to vyhráme. Je v podstate o to, že hráte solo, dávam to randomného, náhodného brawlera, aby som bol presnejší a ja mám Kenjiho a musíte s ním vyhrať a miesto Power Cube-kov vám to dá rovno Hypercharge na max a ulti na max, takže sa dá získavať v podstate Power Cube iba takže niekoho zabijete, napríklad pozrite, bum, bum, bum a vypadne z toho takáto Hypercharge, táto tu a teraz môžem zoberiem a mám hypu a ulti a môžeme to ísť rovno na niekoho využiť. Nice, to sme dobre dali. Zoberieme si Hypercharge, nice, takže dúfam, že toto som dobre urobil. Kamo, ja som to zakrikol, mal som dať ultinu a hypu. Ne, ja som dal iba ulti. Ja som to tak zakrikol, čo to je proste. A teraz si naposledy zahráme s týmto Coltom. Pretože, samozrejme, už ako môžete vedieť, tak ja dlho mám už tento skin a dneska sa mi podarilo získať ten ďalší nový upgrade skin, pretože keďže skončila sezóna, tak som sa posunul troška a rovno mi to dalo tento vyšší, takže dobre, teraz môžeme zabiť ešte rovno tohto tu oného. Čiže vypadáva z tohto hypa, alebo tá vec divná. Nie. Ne, gamo, je blbý, ja si musím dať reálne skin. Je taký vyzerá divne. Tak môžeme ísť sem. A tu máme ten skin upgrade, tak zoberieme si týchto 5 gemov. Ako prvé si otvoríme Ranked Star Dropy a potom normálne Star Dropy. Čukám na ten Ranked Star Drop, čo tam bude. Skin Narika! Mega pekný skin Narika, ale ten si asi nevyužijem, keďže ja mám môj ikonický druhý Ranked Star Drop. Poď nejaký ďalší skin, čukám na to. 3, 2, 1, BUM! Ďalší skin! Yes! Tento mega pekný skin na Larryho Lowryho, ktorý je rankedový a vyzerá ako z Brawl Passu. Mega pekný. Čiže tomu playeru, kamo. Z dvoch ranked starter bol 2 skiny. Mega dobré. Teraz poď. Rare, nevadí. A to super rare, nevadí. A teraz tu máme skin upgrade a ja na ňo čakám 3, 2, 1 a máme tu nového Colta! Astral Colt 4. Najlepší skin na Colta, ktorý existuje. Ale počkaj, ideme sa pozrieť, čo ide rovno ďalej. Takže Pinset, to už nepotrebujem. Takedown, no, dobre, ale čo je toto? Á, dobre. Speciál. To je spawn. A to je taká Hypercharge forma. A 2 chroma verzie. Nevadí, ja si to nechám takto. Aj tento je mega pekný. A môžeme si s tým zahrať jednu hru, tu na to máme. A tu máš 2 skiny, keď sa môžete pozrieť, jeden si môžete stratiť, ale samozrejme, tento je najlepší! Ako to spieva táto pesnička nová. Neviem prečo, ja si pamätám, že toto niekde bolo, ale už neviem. Napíšte mi do komentárov, kde to bolo. Ja viem, že toto bolo, keď sa nejaký brawler pridal alebo v nejakej sezóne. Napíšte mi to. Pre mňa to veľa znamená. Viem, že vtedy som začal hrať Brawl Stars niekedy a proste je to dobré, takže dúfam, že mi to tam napíšete a ja dávam play a máme to tu. Tak, keď bude na tomto videu 20 lajkov, tak urobím push na Colta, ale pochybujem, inak pozriem sa, či robí niečo špeciálne, keď sa takto hýbe, ale nevyzerá dobre.
Bum, máme to tu. Ale aj keď české niečo také niečo robí. Ale proste tento skin, vidíte, tam je proste takýto nubáček, tento je proste oveľa krajší, keď to pozriete, mne sa strašne páči. Nice. Ale stroj nemá iné, to je troška. Ničo má, ale nevadí. Ničím si tu ďalšie, dobre. Nice. Yes, ten Finks ma zastavil, on ma zachránil. Kamo, Finksy, díky. Díkes! Ja už to myslel, že zomrem. Yes, kamo. Nevadí. Nevadí. Tak. Ty si sa s ním prehral, ale vyzerá mega tento skin. Musíte uznať, tento skin je proste mega pekný. Tak, toto bylo pro toto videjko všetko. Keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like a odber. A uvidíme sa u ďalšieho videjka. Majte sa, čus!